Často dnes počujeme slovo laser. Vieme však, ako funguje? Určite pomôže, ale môže aj ublížiť? Tak poďme na lasery. Majú sa ich ľudia báť, alebo nie? A tak laser je veľmi dobrý pomocník, ale samozrejme v rukách nepovolenej osoby môže narobiť veľmi zlé veci. Takže v poslednej dobe tiež evidujeme pomerne veľa takých komplikovaných prípadov rôznych popálených ľudí, lebo teda hlavne laser je 4. kategórie, to je najvyšší stupeň vlastne sily lasera, alebo takisto intenzívne pulzné svetla majú veľmi veľkú silu a ak niekto nemá to adekvátne vzdelanie alebo proste sa pracuje s ním nie v zariadení, kde je pod lekárskym dozorom, čo mimochodom teda zákon prikazuje, tak môže urobiť veľmi veľké škody, lebo on skutočne preniká veľmi hlboko do kože, môže oslepiť človeka, pokiaľ nie sú zabezpečené základné veci, takže môže robiť aj zlé veci. Môžeme povedať, že lasery sa naozaj v najväčšej miere používajú v estetickej medicíne? Myslím, že v každom medicínskom odbore sa používajú lasery. V princípe sú to vždy tie isté lasery, len sú trochu inak uspôsobené. Neexistuje niečo, ako keď niekto zdá reklamu, mám najsvetovejší, univerzálny jeden prístroj, ktorý odstráni všetko. Každý laser má určitú špecifickú vlnovú dĺžku a pôsobí len na jednu vec. Spomínali sme už, že sa možno lasery v dnešnej dobe dostanú aj do rúk tým nepovolaným, ktorí nemajú odbornosť na to, aby to mohli používať. Ako to ale spozná bežný klient? Malo by to byť určite zdravotnícke zariadenie. Pokiaľ sa jedná o prácu s laserom, mal by ho obsluhovať lekár, mali by pracovať pri ňom zdravotné sestry, mal by ten lekár mať vlastne licenciu od lekárskej komory, mal by mať povolenie od vyššieho územného celku, hygienické povolenia a tak ďalej. A čo teda je dôležité asi je to, že ten laser by mal byť takisto certifikovaný. Tie čínske lasery, ktoré sú rádové 100 až 1000 krát lacnejšie ako normálne klasické lasery, tak sa dovážajú hromadne a vlastne dnes už ktokoľvek si za pomerne veľmi nízku cenu môže kúpiť taký laser a môže s ním imitovať nejaké ošetrenia, ale potom vlastne tí ľudia prichádzajú a oni buď nemajú efekt, to je ten lepší prípad, alebo sú popálení, to je ten horší prípad. Čo najčastejšie sa laserom práve v estetickej medicíne darí odstraňovať, kde zaznamenávate také najväčšie úspechy? Úplne krásne sa odstraňujú napríklad kožné výrastky, potom pigmentácie, cievky. Veľmi pekne nám účinkuje laser na plieseň na nechtoch, to bola taká naša nová vec. Minulý rok sme veľmi spokojní. Krásne ide tetovanie, lebo bol taký boom tetovania, teraz je boom odtetovávania sa, takže tie príšerné permanentné make-upy, ktoré boli zle urobené, tie škaredé obočia, fakt krásne idú. Týmto akné ide laserom veľmi pekne odstrániť. Ja si myslím, že tá odpoveď bola vyčerpávajúca a že sme teraz všetkých navnadili, ktorí nás sledujú. Ja dúfam, že keď sa podarí odstrániť všetky vaše problémy, tak sa budete cítiť lepšie a budete mať úsmev na tvári. Pekné ráno.